Vieš, kto tvorí takéto zápchy? Spomalení vodiči. Áno, je to tak. Keď na zelenej zaspíš, alebo si necháš veľkú medzeru, kde by vošli povedzme 3 auta, tým pádom spomaluješ celú dopravu a zospíš mesto. A čo ti vadí? Že počkáš 1-2 minúty za zelenú? Nie, tu nejde o mňa, že práve ja schytám červenú kvôli spomalencovi. Ale keď si predstavíš, že do jednej medzery vojdu 3 auta a keď si za jednu zelenú takúto medzeru nechá 10 aut, to je dokopy o 30 aut menej, čo mohlo prejsť cez križovatku. A to vytvára domino efekt, že sa zústiu križovatky a následne celé mesto. No a čo teda robiť? V prvom rade nebuď na mobile a sústreď sa na jazdu. Keď si prvý, sleduj semafor, pri oranžovej pusti brzdu a začni sa hýbať, aby si na zelenú už fakt išiel. Ak si tretí, piaty, 10, sleduj tiež semafor, ale dôležité, taktiež 2 auta pred sebou a rozbehni sa spolu s nimi tak,